Mestská organizácia Slovenského rybárskeho zväzu v Michalovciach po piatýkrát zorganizovala tábor mladých rybárov. Prebiehal v rekreačnom stredisku Paľkov na Šírave. Deti boli rozdelené do družstiev, každé takéto družstvo malo svojho kapitána. Svoj priestor tu znova mala aj teória, deti sa naučili všetko možné o rybách. No a samozrejme, že nemohol chýbať ani rybolov. Mladým rybárom sa naozaj darilo, bolo vidieť, že sa rýchlo priučili. Úlovky stáli za to, po chvíli ich však pustili do vody. Nebolo to však iba o rybárstve. Účastníci tábora si zahrali futbal, na programe bola aj strelecká súťaž. V Horúčave sa všetci prítomní schladili vo vodách Zemplínskej Šíravy, no a už teraz sa tešia na ďalší ročník tábora. Okresné riaditeľstvo hasičského a záchranného zboru v Michalovciach vyhlásilo čas zvýšeného nebezpečenstva vzniku požiarov. Na základe toho sa fyzickým osobám zakazuje zakladať alebo udržiavať oheň. Zároveň by nemali používať otvorený oheň. Takisto by nemali fajčiť a ani používať alebo odhadzovať horiace a tlejúce predmety. Osobitné nariadenia platia aj pre vlastníkov a správcov lesných a poľnohospodárskych pozemkov. Potrebné informácie už obdržali v písomnej podobe. Zvýšené nebezpečenstvo vzniku požiarov platí v Michalovskom a Sobranskom okrese až do odvolania.